Dnes nám do toho všetko. Peťo je asi taký psi, ktorý halká a nehryzie. Treba takto hladkať, aby to teliatko neomrelo len tak pre nič za nič. Ľudia, ktorí hladkajú jedlo, asi nemá čo iné doma hladkať. Názor je, mne chutí inak. Že ma nepoznáš, moje vyjadrovanie. Nie, ale máš úplne riadne, pes. No tak ideme ticho, teraz celý čas. Ale ty si sprosta riadne. Bez servíčky. Dnes o 17.50 na Jojke.